V januári a februári sme odvysielali tri reportáže ohľadom zmeny systému parkovania na troch parkoviskách v centre Senice. Systém parkovania z dočasného na SMS-kový vtedy odporúčila Komisia pre výstavbu, územné plánovanie a dopravu. Viacerí poslanci však o tom vôbec nevedeli. My sme túto zmenu prerokovávali, pani inžinierka Oslejová nás s ňou oboznámila a myslím, že bola pochopená jednoznačne, jednohlasne zo strany našej komisie. Ja som sa to vlastne dozvedela z vašej televízie, z vašich správ, že takéto niečo a takým rýchlým spôsobom sa bude riešiť. Toto nebolo predmetom žiadného rokovania. Nikto netušil, že toto vôbec niekto na Mestskom úrade plánuje alebo nejakým spôsobom uvažuje o tom. Aj tento prípad podnietil mesto k zverejňovaniu zápisníc zo zasadnutia komisí na svojej webovej stránke. Došlo aj k viackrát už nejakým mylným informáciám a ľudia sa stiažovali, že neboli dostatočne informovaní ešte pred konaním mestského zastupiteľstva a všetky tieto komisie, čo sú vlastne poradným orgánom mestského zastupiteľstva, zasadajú buď pred Mestskou radou alebo po Mestskej rade ešte pred zastupiteľstvom. Takto majú občania možnosť nahliadnúť do zápisnice a informovať sa, aké body boli prerokovávané na mestskej komisie, aké stanovisko je komisie. Toto stanovisko je samozrejme len odporúčajúcim e, charakterom alebo má odporúčací charakter. Mestská rada alebo mestské zastupiteľstvo sa s ním môže, ale aj nemusí riadiť. Zápisnice zo zasadnutia všetkých 11 komisí pri mestskom zastupiteľstve budú zverejňované na webovej stránke mesta v samostatnej kolónke hneď po jej zasadnutí. A samozrejme všetko je na tajomníkovi, ktorý vlastne túto zápisnicu musí spísať. Predseda komisie by ju mal podpísať alebo aspoň schváliť a hneď ako to bude vlastne tento úkon urobený, tak pôjde to hneď na web mesta. Momentálne v tomto čase máme zverejnenú už prvú zápisnicu z Komisie o prevencie kriminality. Zverejňovanie zápisníc komisí je ďalším krokom k zvýšeniu transparentnosti a informovanosti nielen občanov, ale aj poslancov mestského zastupiteľstva, pretože všetci poslanci nemôžu byť členmi všetkých komisí. Teraz bude záležať len na nich, do akej miery sa budú o dianie v jednotlivých komisiách zaujímať.